Aj dnes tu máme ďalšie video spojené s prestupovými špekuláciami. Opäť sa dozvieme, že bulvár nezaháľal a často k nám dovedol informácie, ktoré jednoducho nedávajú žiadny zmysel. No prišlo aj pár správ, ktoré ak by sa skutočne naplnili, niektoré týmy by vyzerali fakt veľmi, ale veľmi zaujímavo. Dnes nebudú chýbať mená ako Aguero, Messi, Cavani, Pogba, Ezil, Kulibaly, Gece či Bruno Fernández. Máte sa rozhodne na čo tešiť. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Do pozornosti vám dávam stále náš prvý futbalový merč, ktorý si môžete kúpiť v cene 399 českých korún. Stačí kliknúť na link v popisku. Po prípade sa pripojte do našej uzavrenej skupiny pomocou tlačidla Pripojiť sa a získajte výhody. Začíname prvou špekuláciou, ktorú radím do skupiny Šialené. Kulibali do Westhamu. Aj takýto blúd nájdete na internete. Nepochybujem o tom, že West Ham disponuje kapitálom, ktorý by dokázal vykúpiť sengálskeho stopera z Neapola. Dokonca by mu určite dali aj skvelý plat, no odísť hoci z trápiaceho Neapola do West Hamu mi príde stále ako krok späť a nie dopredu. Kulibali je veľmi kvalitný stopér, má stále len 28 rokov. V minulej sezóne bol vyhlásený najlepším obrancom ligy a krok do trápiaceho West Hamu by bol viac než len mimo. Kulibali by mohol byť stopérom prakticky v ktoromkoľvek inom týme. Obrana trápia Arsenal, Manchester United by potreboval tiež adekvátneho stopéra k Maguireovi. No nestratil by sa ani v iných týmoch mimo Premier League. Vymenoval som len tie trápiace sa, ale kľudne by to mohol byť aj prestup do tímov, ktoré bojujú o tie najväčšie troféje. Ambíciách Senegalčana by mal byť prioritne krok vpred a úspechy, ktoré s Neapolom už asi nedosiahne, minimálne nie v najbližšom roku. Odíde GC. Mariovi GC mu končí v aktuálnej sezóne zmluva a rieši sa samozrejme aj možný odchod bývalého nemeckého reprezentanta, ktorý v Borussii prakticky vôbec, ale že vôbec nehráva. V Bundeslíge odohral doposiaľ 489 minút a to je jednoducho málo a ak, tak vždy dokonca nastúpil na hrote a už je toto miesto je s príchodom Haalanda prakticky preplnené a miesto v týme nenájdeme ani tam. Odchod je jediným riešením. Tým ako tak výhodným pre Dortmund by mohol byť práve aj zimný prestup, v ktorom by za bývalý supertalent zakešovali aspoň nejakú smiešnú sumičku, inak za hráča nedostanú vôbec nič. GC však jednoducho nemá na žiadny veľkoklub a určite pôjde do týmu s oveľa menším výkonnostným levelom a myslím si, že môžeme očakávať aj zotrvanie v Nemecku a nejaký prestup do Anglická alebo Španielska asi skôr len v teoretickej málo pravdepodobnej realite. No kluby ako Hertha, Wolfsburg, tie druhého sledu by mohli mať záujem, zvlášť za smiešnú cenu. Kam podľa vás zamierí Mario Gece? Messi chce Aguera. Doslova sa píše takto na internete, že Messi sa snaží ovplyvniť vegenie, aby svojho kamaráta z argentinskej reprezentácie vegenie vykúpilo z Manchesteru City. No a to je za mňa tiež poriadny úlet. Messi možno má v Barcelone určité slovo, no aby sa miešal aj do prestupov, tomu jednoducho neverím a celé by to mohlo frustrovať aj samotného Setiena. A Messi by mohol zohrať nejakú úlohu a snažil sa ovplyvniť Aguera, ale aby trval na kúpe nejakého hráča je za mňa úlet a podkopávalo by to kompletne prácu nového manažéra. Ale povedzme si, OK, Barcelona chce Aguera. A tu sa opäť dostávame k našej obľúbenej téme. Načo? Načo by Barcelona kúpila ďalšieho útočníka, keď už jedného kúpili v lete za 120 miliónov eur a miesto toho im pobehuje na ľavom krídle? Nedávalo by to absolútne žiadny zmysel, ale tak všetci vieme, že veľa vecí je fakt úplne mimo. A ja by som sa už ani nečudoval tomuto kroku, no rozhodne by som ho neschvaľoval. Aguero už má 31 rokov, v Manchester City je najväčšou legendou, no a Barcelona by mala práve káder omladzovať ako kupovať ďalších hráčov generácie 30+. Áno, samotného Aguera by nová výzva mohla lákať a ak by fakt nechcel skončiť v Manchester City, určite by niečo také mohol zvážiť. Nikdy nevidíme do hráčovej hlavy, aké má úmysly, ale pre samotnú Barcelonu by to bolo ďalšie zbytočné rozhadzovanie, absolútne nevyužitie potenciálu 120 miliónovej posily a opäť by káder ešte viac zostarol. A nie nepochybujem o tom, že by Aguero nedával góly, určite by ich dával. Ide o najlepšieho strikera poslednej dekády Premier League, ktorý by Suáreza za fakt nahradil. No koncepčná práca vyšla opäť stranou. Prijali by ste si Aguera v Barcelone, alebo by ste boli za variant príchodu nového krídla a presunutí Griezmana na hrod? Napíšte mi váš názor do komentára. Fernández do United Často rozoberanou témou je aj možný odchod Bruna Fernandéša do Manchesteru United, ktorý hľadá súrne posilu do zálohy, ktorá neprišla už behom letného prestupového obdobia a diabli na to vyslovene trpia. Na tejto pozícii im pobehujú dvaja hráči, ktorých na to jednoducho nemajú. Andreas Pereira a Jesse Lingard záloha Diablo tak vôbec nefunguje a zachráni by to mal jednak návrat Pola Pogbu a jednak nová posila, ktorá je nevyhnutná. Nebudem tu tvrdiť, že Bruna mám nejako nasledovaného a na rovinu poviem, že som nevidel jeden jediný zápas, ktorom nastúpil. Pár článkov a pár videí z YouTube mám nasledovaných, to je fakt, no na YouTube urobíte hviezdu aj z Obertana, čiže asi toľko. No shodneme sa, že Brunové čísla sú famózne. Už v minulej sezóne žiaril a žiari opäť. 14 gólov, 10 asistencií, 67 vytvorených šancí, je niečo, čo United musí skúsiť, pretože aj táto sezóna dopadne ako veľká katastrofa. S Lingardami a Pereirami sa hrať nedá, no a veľa dostupnejších záložníkov na trhu asi nenájdeme. Nutnosť investície pre United. Ohľadom Fernandéša určite by si mohol nájsť aj lepší klub, no v Unitedu môžu garantovať dve veci. Brutálny plat a isté miesto v základe. Tým netvrdím, že by sa nepresadil aj v iných kluboch, no spojenie Fernandéš United je to, o ktorom sa hovorí najčastejšie. Nezabudnite, že vy môžete toto video pozerať predčasne a to tým, že nás podporíte malým finančným obnosom. Stačí si kliknúť na náš kanál, na možnosť pripojiť sa a vybrať si akým spôsobom a akou čiastkou nás podporíte. Každý level podpory prináša iné výhody. Spomeniem bonusové videá, rozketáno live alebo možno sledovať videá predčasne. Či level odíde až v lete. O ľavého beka Lestru City je veľký záujem a na internete nájdeme kopec špekulácií, ktoré ho spájajú predovšetkým s Chelsea, no už počas tohto prestupového obdobia. Nemožné. Chilwell je kľúčovým hráčom klubu a jednoducho si ho odísť nenechajú. Navyše Leicester je stále vo vynikajúcej pozícii a ani anglický reprezentant nemá dôvod meniť klub, zvlášť ak má miesto v zostave isté, čo je pred blížiacim sa európskym šampionátom asi kľúčové. Nepochybujem však o tom, že v lete prestúpi a dovolím si typnúť práve Chelsea, ktorá posilu na ľavého beka vyslovenie potrebuje, no v hre bude určiť aj Jose Mourinho a Tottenham. Vyjadriť sa môže malé aj všeobecne o hráčoch Lestru, ako Madison, Andy či Tillemans. Aj o nich sa špekuluje plňa plátky bulvárnych médií, no treba si uvedomiť, že aj u nich je situácia veľmi podobná. Lester bojuje o druhé miesto v lige a to jednoducho títo hráči nepustia. Veľko ich budú chcieť aj v lete a tam už problém s prestupom nemusí byť tak veľký. Lester by šiel brutálne proti svojim ambíciám, ak by svoje hviezdy predali už teraz. Čiže nie, žiadny veľký hráč v januári líšky neopustí za žiadnych okolností. Ezil nikam nejde. A kam by sa aj chystal kľúči na ušaty s takým krásnym platom. Podľa posledných správ je Ezil pripravený zostať na Emirates Stadium minimálne až do vypršania kontraktu v roku 2021. Viackrát sme sa k tomu kriticky vyjadrili a vyjadrím sa opäť. Ani zachráni to ani pár behavých výkonov pod kaučom Artetom. Ezil jednoducho nemá na to, aby mohol ďalej nabstupovať v zostave Arzenalu a nutne by mala prísť miesto neho náhrada, ako sa nostalgicky v spomienkach vracať k starému Ezilovi, ktorý kedysi válcoval Premier League. To sa už späť nikdy nevráti a síce možno aj fanušikovi Arsenalu je ľúto, treba sa pozerať do budúcnosti. Ponechali by ste si Ezila v týme, alebo by ste sa ho snažili zbaviť? Napíšte mi váš názor do komentára. Ruben Diaz do no Manchesteru City. Niekoho to možno už frustruje, ale skutočnosť je taká, že momentálne sa v médiách riešia predovšetkým nákupy anglických celkov, ktoré sa s výnimkou Liverpoolu dosť trápia. Možno na prekvapenie jedným z nich aj Manchester City, ktorý ešte do nedávna ničil všetkých svojich súperov, no menší úpadok prišiel aj na neho. Za úpadok môže určite aj zranenie Laporta a absencia hráču na stoperskom poste, ktorý ostal po odchode legendy kompányho bez adekvátnej posily. To by sa už zime mohol stať stoper Benficy Ruben Diaz, o ktorom sa šíria fakt super správy, no opäť je to podobne ako v prípade Bruna. Videl som ho možno v dvoch zápasoch, no ak sa o neho zaujíma Pep Guardiola, určite na ňom niečo bude. Samozrejme, ak sú správy pravdivé. Každopádne, stoper by mal byť prioritou pre obranu Citizens, ktorú jednoducho nemôžu látať Fernandínom, slabým Otamendým, rozpačitým Stonecom alebo záložníkom Rodrím. To asi nejde a stoper už mal prísť v lete, no stalo sa. City inkasuje viac ako obvykle a stráca zbytočné body. Vykúpenie z Benfiky by nemal byť problém ani v zime, stačí položiť na stôl peknú ponuku a mohlo by to klapnúť. Prestup, ktorý by z hľadiska pozície dával určite zmysel. Odíde Pogba už v zime? Poslednú špekuláciu som tu dal len z jedného dôvodu a to je to, že sa s ňou stretávam dosť pravidelne, ale z jeho rekrkom. Dokonca mi často píše, keďže Pogba odíde do Reálu Madrid, zakoľko a že tam a tam sa písalo, že už odíde v zime. Dokolečka, dokola, stále to isté. Vždy tvrdím, že pri prestupových špekuláciách treba vždy krokyť emócie a povedať si, či dávajú alebo nedávajú zmysel. Áno, niekedy sa stane, že prestup nedáva zmysel a stane sa, no potom tu sú aj zdroje, odkiaľ sa táto informácia začala šíriť. Video o tom, ktoré zdroje sú a ktoré nie sú pravdivé na našom YouTube, už som to riešil. Pri tejto správe to bolo nasledovné. Podľa anglických médií Pogba odíde už v zime pričom žiadne médium ani nebolo označené a celé mi to prišlo len ako vycúcanie z prsta. Nie Pogba sa v zime stiahovať z Manchesteru určite nebude, aktuálne je zranený a nemyslím si, že by ho v takejto situácii vôbec niekto chcel. Odohral pár dobrých zápasov, pár fakt katastrofálnych a odtedy je preč. Najvyššia situácia v zálohu United je žalostná a klub si ho nemôže dovoliť pustiť ani v prípade, že by fakt dotiahli toho Bruna. Letný odchod je už reálnejšou muzikou. Ktorý prestup sa podľa vás v tomto prestupom období uskutoční? Napíšte mi to do komentára. Nezabudnite napísať do komentu aj špekulácie, ktorým sa mám vyjadriť v ďalšom videu. Schválne som tu nezradil ani jednu špekuláciu ohľadom Cavaniho, na ktorého chystám samostatné video, tak dúfam, že mi do ďalšej stredy tento uruguajský bombarder nikde nezuteká, pretože možností kam by mohol ísť je fakt veľa. Nezabudnite na náš merch, ktorý nájdete v popisku, po prípade sa pripojiť do uzavrenej skupiny a získať bonusy, ako rozkecáno live, bonusové videá, či možno sledovať videá vopred. Verím, že sa ti dnešné video páčilo, hod neho like a okomentuj ho. Vidíme sa už v sobotu. Zdraví ťa Vilko, nazdar.